Čo je to tu? Vyzerá to dosť zaujímavo. Čo je to? Kde to som? Fuj. Vyzerá to ako nejaká kúpeľňa. Naozaj. Je to nejaká kúpeľňa. Počujem nejaký hlas. Nejaký hlas počujem. Nepríde vám to divné? Počkajte, idem sa tam pozrieť. Richard, Lord, ešte si ty? Dobre, viem ti vyčítať myšlienky z hlavy. Teraz si sa zachoval veľmi nebezpečne. Ja som totiž smrť. A teraz ti čítam z hlavy, že si zomrel, takže musíš prekonať skúšku vraždy. A to je skúška, aká sa patrí. Dobre teda, a čo mám teda urobiť? Musíš poraziť písmená, ktoré ti bude to slovo smrť. Dostaneš zbraň. Máš ju na pohovke v mojom dome. Dobre teda, tak idem si teda potom. To je čo? Mňa ma zaujímalo, kto ma zabil. Tu tma. Poriadna tma. Myslím si. Mám ju. Konečne. Počujem nejaké hlasy. Nejakej babizni. Že či sú tu tie písmená? To teda netuším. Ďalej sa dozviete v ďalšom diele Smrť a jašter. Takže ak sa vám videjko páčilo, samozrejme like. V prípade odber. Čaute.